V mojom poslednom videu som postavil tento Stirlingov motor, aby poháňal bicykel. Beží to samo od seba? To beží. A hoci som bol veľmi nadšený, že som to rozbehol, výkon bol veľmi slabý. However, like with any engineer, viac o nich neskôr. Najväčší problém, ktorý som mal v poslednom videu, bol ten, že rozpínanie horúceho vzduchu netlačilo piesť dostatočne ďaleko, čo som dočasne vyriešil použitím kratšieho odsadenia kľuky. Ale keď som navrhoval tento motor, moje výpočty ukázali, že by mal zabezpečiť dostatočnú expanziu. Tak kam sa všetok ten rozpínajúci sa vzduch stráca? Vo vnútri tohto spodného valca sa nachádza tzv. Presúvací piesť, ktorý jednoducho presúva vzduch medzi horúcou a studenou stranou motora. A je nevyhnutné, aby objem vo vnútri tohto piestu bol vzduchotesný, čo momentálne nie je. Aby som to opravil, navrhol som novú spodnú dosku pre presúvací piesť a použil som vysokoteplotný epoxid na jej prilepenie k nerezovému kalíšku, čo by malo vytvoriť vzduchotesné tesnenie. Stále je tam malý otvor, kde sa spája s výstupným hriadelom, ale keď to zaskrutkujem dokopy, aj tento otvor bude utesnený. Tiež som odstránil hlavný výkonový valec a kúpil som si nástroj na honovanie valcov, ktorý pomáha vyhľadiť rýhy spôsobené obrábacím procesom. Zároveň vytvára jemný krížový vzor na stene valca pre lepšie mazanie, keď sa aplikuje olej. A vyrobil som nový piest, ktorý je špeciálne navrhnutý pre tieto TPU trojrozmerne tlačené manžetové tesnenia, ktoré poskytujú vynikajúce tesnenie s minimálnym trením. A toto je pripevnené k piestu teflónovým krúžkom, ktorý bude klzať po vnútornej strane valca. Takže keď je k motoru pripojená stará väčšia kľuka, ktorá predtým nefungovala, bude teraz motor bežať s novými úpravami? Nielenže teraz beží s očakávanou mierou expanzie, ale väčší výstredník kľuky znamená aj vyšší krútiaci moment a tiež sa otáča pri vyšších otáčkach za minútu. Avšak rozťahovanie vzduchu nie je jediná vec, ktorá vytvára výkon, pretože vzduch musíme ochladením aj zmrštiť, čo je úlohou tejto strany motora. Preto sú tu rebrá vzduchového chladenia a vodné chladiace potrubia. Avšak voda chladí iba zadný blok motora, pretože je od tejto časti oddelený malým tesnením. Takže pri týchto stacionárnych testoch má vzduchom chladená časť problém zostať chladná. Tak som ho odstránil z motora a dodatočne som vyfrézoval vodné chladiace kanály na spodnú stranu bloku, čo pravdepodobne nebude chladiť celý blok rovnomerne, ale malo by to trochu pomôcť. Tiež, keď sa vzduch ochladzuje, zmršťuje sa a vytvára vo vnútri motora podtlak. Ale tieto manžetové tesnenie na pieste fungujú len vtedy, keď tlak pôsobí z jednej strany, pretože manžeta sa roztiahne a pritlačí k stenám valca. Ale ak je na tejto strane podtlak, vzduch jednoducho prejde po pretesnení. Preto som upravil piesť tak, že teraz používa dve manžetové tesnenia namontované opačnými smermi, čo by malo zabezpečiť tesnenie aj pri podtlaku. Toto dvojčinné piestové tesnenie tiež výrazne uľahčuje štartovanie motora, pretože sa vzduch zmršťuje a vytvára podtlak. Piesť nemusí bojovať proti kompresii, je jednoducho ťahaný a tlačený v oboch smeroch. A získali sme ďalších 100 otáčok za minútu. Doteraz som sa zameriaval na ohrievanie a chladenie vzduchu. Aj tak je však veľmi neefektívne, že musíme vzduch najprv ohriať a potom prebytočné teplo v každom cykle odvádzať vodným chladením. Ale existuje spôsob, ako časť tejto tepelnej energie recyklovať pomocou regenerátora. Teraz to znie oveľa zložitejšie, než to v skutočnosti je, pretože regenerátor je jednoducho materiál s veľkým povrchom a dobrou tepelnou vodivosťou. Napríklad jemná oceľová sieťka, ktorá je umiestnená medzi horúcou a studenou stranou motora, umožňuje, aby vzduch bol nútený cez ňu prúdiť. Takže keď horúci vzduch prúdi okolo vytesňovacieho piesta, odovzdáva časť svojej tepelnej energie do sieťky tým, že ju zohrieva, čo zároveň vzduch mierne ochladzuje. Potom, keď je úplne ochladený studenou stranou, prúdi späť cez regeneračnú sieťku, ktorá ho opäť zohrieva, keď znovu absorbuje časť tepelnej energie, ktorú predtým odovzdal, čím recykluje teplo, ktoré by inak stratilo do okolitého vzduchu. To znamená, že je potrebné menej energie na ohriatie vzduchu a menej tepla musí byť odvedeného studenou stranou. Tradične by tento regeneračný materiál bol nehybný vo vnútri valca motora. Avšak ja ho chcem namontovať na vonkajšiu stranu vytesňovacieho piestu, čo v podstate plní tú istú úlohu. Aby som to dosiahol, odrezal som tenký silikónový plát, ktorý obalím okolo vonkajšej strany vytesňovacieho piestu. To bude izolovať regeneračný materiál od vytesňovača a zároveň mu umožní uchytiť sa na piest, čo by malo zabrániť jeho sklznutiu. Potom som kúpil jemnú sieťku z nehrdzavejúcej ocele, ktorú som mohol vystrihnúť do požadovaného tvaru a obaliť ňou silikónový plát a na upevnenie som použil medený drôt. Ale môže takáto základná úprava výrazne ovplyvniť výkon motora?
Dobre, namontujme to späť do motora a uvidíme. Keď sa motor teraz točí na 588 otáčok za minútu v porovnaní s predchádzajúcimi 326 otáčkami, som ohromený, ako môže pridaním len malého množstva nerezovej oceľovej sieťky dôjsť k takému veľkému zlepšeniu výkonu. Aj keď to neznie celkom správne, aspoň nie pre Stirlingov motor, takmer to znie ako spaľovací motor, hoci tu žiadne spaľovanie nie je, aspoň nie vo vnútri. Keď sa motor spomalil, všimol som si, že táto kľuková skrútka bola uvoľnená, čo pravdepodobne spôsobovalo klepavý zvuk. Tiež som si však všimol určitú vôľu na tejto hriadeli, ktorá je spojená s pracovným piestom. V prvej časti tohto projektu som tu použil teflonové púzdro, aby sa hriadel mohol hladko otáčať, ale malo to príliš veľkú vôľu, takže som ho nahradil lineárnym ložiskom. Zdá sa však, že aj to získalo určitú vôľu. Nakoniec som si objednal niekoľko rôznych značiek vysokokvalitných, drahých ložísk a presných riadelov, avšak všetky sa zdajú mať určitú vôľu. A myslím si, že je to preto, lebo sú navrhnuté na hladký pohyb pozdĺž riadela s minimálnou vôľou v tomto smere. Ale ja potrebujem veľmi malú rotačnú vôľu, čo by sa zvyčajne vyriešilo použitím dvoch ložísk spolu, ale keďže na to v mojom aktuálnom návrhu motora nemám miesto, musím si vyrobiť vlastné lineárne ložisko. Aby som to dosiahol, vyrobil som malý diel so 4 závitovými otvormi, na ktoré môžem namontovať veľmi malé guľočkové ložiská. Týmto vznikne väžľabok, po ktorom by sa mal hriadel plynulo pohybovať, a tento diel môžem namontovať na zadnú dosku motora. S ďalším ložiskovým blokom, ktorý drží ďalšie dve ložiská, upnem hriadel na jednu os pohybu. A vôľa bola v podstate odstránená. Predtým, než som spustil ďalší test, som chcel skontrolovať, či je materiál regenerátora v poriadku, ale po odstránení valca bol zrejme, že je problém. Vo vnútri motora bol zvláštny biely prášok, ktorý sa zdal byť zo silikónovej fólie. A bol všade. Avšak po odstránení sieťky sa zdalo, že zhorela iba horná časť silikónu, pretože je najbližšie k horúcemu viečku. Takže moje rýchle a jednoduché riešenie bolo jednoducho odrezať túto spalenú časť a skrátiť regenerátor. Ale tiež som zdvojnásobil hrúbku sieťky, aby som nahradil stratený materiál. Používanie plynového horáka na pohon tohto motora síce funguje dobre, ale je to dosť hlučné, čo kazí charakter Stirlingovho motora, ktorý je inak veľmi tichý. Preto som chcel postaviť trvalejší horák, ktorý nebude taký hlučný. Mojím nápadom je vytvoriť chladič s veľkou povrchovou plochou z tohto medeného plechu, pretože bude viesť teplo z ohňa do horúcej strany motora. Chladič používa 5 platní s množstvom vyfrézovaných otvorov, ktoré umožňujú prechod tepla. Otvory v každej platni sú však posunuté, takže teplo nemá priamu cestu cez ne a dúfam, že sa tak prenesie do medí čo najviac. Potom ho možno priamo priskrutkovať k horúcemu koncu motora. A na úvodný test som kúpil tento malý liehový horák, aby som zistil, či rozbehne motor. Po niekoľkých minútach sa meď začala oxidovať a strácala svoj lesklý vzviat a motor stále nebol dosť horúci na to, aby bežal. Tak som pridal ohňozdornú zváračskú prikryvku v nádeji, že tým motor zaizolujem a teplota stupne ešte vyššie, ale stále sa nezahrieval dostatočne. Potom som si kúpil knôt do alkoholového horáka, aby som si vyrobil vlastný horák a urobil som niekoľko testov s ohrievaním vody. Meraním nárastu teploty vody môžem vypočítať tepelnú energiu vytvorenú plameňom, ktorá bola pri jednom knóte v priemere trochu viac ako 200 W. Tak som si vyrobil vlastný horák z oceľovej nádoby a použil som 4 knóty v nádeji, že vyprodukujem 800 W tepla a nádobu som naplnil denaturovaným liehom. Keď bol aj medený chladič zaizolovaný, teplota motora mohla stúpnuť oveľa vyššie. Aj keď teraz máme ďalší problém. Niečo z toho tam hore horí. Po uhasení plamene už som chcel aspoň roztočiť motor, tak som naplnil horák ďalším liehom a pokračoval v ohrievaní. A keď mala horúca strana motora 240 stupňov Celzia, motor sa rozbehol. Je pre mňa celkom uspokojujúce vidieť plameň na jednej strane a pohyb na druhej vytvorený úplne len ohrievaním a ochladzovaním vzduchu. Ale zároveň to pôsobí ako veľký krok späť, čo sa týka výkonu. Takže skôr než strávim viac času snahou vyrobiť poriadny horák pre túto vec, myslím, že sa vrátim k osvedčenému ručnému horáku, pretože viem, že ten vyprodukuje dosť tepla na pohon motora. Myslím na to, že ho jednoducho namontujem na predok bicykla takto, čo by vyzeralo trochu smiešne, ale malo by to stačiť na prvé testovacie jazdy. Potom musím postaviť spojkový systém, ktorý nahradí tento zotrvačník, aby sme mohli poháňať zadné koleso.
A tiež dokončiť pridávanie celého vodného chladenia s vlastným integrovaným čerpadlom a chladičom, len aby sme zistili, či to naozaj pohne bicyklom. Ak to bude fungovať, môžem venovať trochu viac času optimalizácii a tomu, aby tento horák fungoval správne. Tak som odstránil horák a zostavu valca, aby som odhalil nie práve pekne vyzerajúci medený chladič. Ale potom, čo som ho odstránil z horúceho krytu, napadlo mi, že by som mohol skúsiť zväčšiť vnútorný povrch horúcej strany, aby sa vzduch ohrieval efektívnejšie. Bohužiaľ, toto je ťažké vytvoriť v nerezovom kryte. Ale rýchly a jednoduchý nápad, ktorý som mal, bol vyrezať kúsok toho istého drôteného pletiva, ktoré som použil na regenerátor a namontovať ho dovnútra tohto krytu pomocou týchto malých jazyčkov. Pravdepodobne to nie je také dobré ako opracovaný chladič, ale je to jednoduchá úprava a stojí za vyskúšanie. Potom som navrhol držiak, ktorý sa upína na rukoveď horáka a zároveň aj na rám bicykla. Máme ideálny uhol na to, aby sme trysku horáka držali hneď vedľa horúceho krytu motora, čo vyzerá dosť smiešne, ale ušetrí mi to držanie v ruke. Ďalším krokom je postaviť spojku, na čo potrebujem nový zotrvačník, ktorý som vytlačil na 3D tlačiarni a pomocou skrutiek som zvýšil jeho hmotnosť. Potom som na materiál spojky kúpil tento korkový materiál spojený s nitrilovou gumou, ktorý by mal zabezpečiť dobré trenie a má na jednej strane lepidlo, aby dobre držal na zotrvačníku. Na druhý spojkový kotúč som sa rozhodol použiť brúsny papier, pretože je lacný a poskytuje vynikajúcu príľnavosť proti gumovému korku aj pri veľmi malom tlaku. Keď je kotúč z brúsneho papiera vyrezaný, môžem ho jednoducho prilepiť na spojkový kotúč obojstranou lepiacou páskou. Jasné, táto spojka pravdepodobne nezvládne veľké množstvo výkonu ako skutočná motorová spojka, ale pre výkon tohto Stirlingovho motora by mala úplne postačovať. A tieto dva kotúče môžu byť pritlačené k sebe pomocou malej páky, ktorú som navrhol do držiaka spojky a ktorá bude ťahaná lankom. Takže po zložení s malou pružinou medzi kotúčmi sa dá spojka namontovať na rám bicykla. A môžem viesť hadičku až k riadidlám, kde sa dá namontovať úplne jednoduchá páčka spojky ovládaná palcom. Táto páčka spojky je len z dvoch častí a ťahá lanko, ktoré ovláda spojku vzadu na bicykli. Stlačením týchto dvoch platní k sebe by sa mal zapojiť pohon na zadné koleso. Takže poďme zapáliť horák a vyskúšať to. So zapnutou spojkou môžem roztočiť koleso, aby som nakopol a naštartoval motor. Ale sledujte, čo sa stane, keď vypnem spojku. Rýchlo zrýchli na viac ako 800 otáčok za minútu a môžem znova zapojiť spojku, aby som otáčky znížil, pričom zároveň zrýchlujem koleso na požadovanú rýchlosť. Keď je horák vypnutý, je jasné, že moje riešenie s lineárnym ložiskom beží oveľa plynulejšie. A pridaná sieťka vo vnútri horúceho krytu ohrieva vzduch oveľa rýchlejšie, čo má za následok oveľa vyššie otáčky, keď je spojka vypnutá. Teraz už potrebuje len vlastný integrovaný vodný chladiaci systém, na ktorý som sa rozhodol použiť počítačový radiátor, pretože je lacný a má rovnaké potrubné prípojky ako môj motor. A radiátor sa pekne uchytí do tejto časti rámu. Potom som na čerpanie vody kúpil toto malé 12V čerpadlo, ktoré momentálne nepasuje na moje potrubné prípojky. Ale namiesto toho, aby som kúpil správne adaptéry, rozhodol som sa prerobiť hornú časť čerpadla a vytlačiť ju na mojej Formlabs Forum 4, pretože mi to umožňuje vytvoriť malý zásobník nad čerpadlom, čo uľahčí plnenie systému. A potrubné prípojky sa dajú naskrutkovať bez potreby akýchkoľvek adaptérov. Taktiež, keď je to namontované na rám bicykla, vopred navrhnuté uhly týchto prípojok sú oveľa vhodnejšie na to, aby hadice smerovali nahor k motoru a chladiču. A môžem použiť malý lievik a hadičku na naplnenie systému vodou. Táto pumpa je určená na 12V, ale keď zvýšim napätie na 12V, začne kavitovať a stáva sa veľmi neefektívnou. A zdá sa, že najlepšie funguje pri približne 3,5 až 4V, čo je ideálne, pretože môžem celý systém napájať z jedného lítium-ionového článku. A má príkon len asi 2W. Myslím, že je čas vyskúšať tento bicykel na testovacej jazde. Len čakám, kým sa môj bicykel zahreje.
Správne. Kým sa ešte viac zohrieva, možno si ho trochu vyskúšam, pretože sa obávam, že chladič sa príliš zahreje, keď naň nebude prúdiť vzduch. Poviem ti, že mi to hneď zohrieva nohy. Je to celkom príjemné, naozaj. Je to ako mať vyhrievané sedadlo. Nikdy som na bicykli nemal vyhrievané sedadlo. Och, teraz to beží. Myslím, že sa musíme pridať nejaký druh vzduchového štítu, pretože vpredu sa to ešte dostatočne nezohrieva. Dobre, takže teraz som si vyrobil niečo veľmi domácké. Vetrlam, aby sa to teraz, dúfajme, dostatočne zohrialo. Och, zasol som tu. Má to nejaký výkon, trochu to cítim, lenže nie je to veľa. Myslím si, že to je možno tak 30 W v najlepšom prípade. Poviem ti však, že to beží celkom dlho. Potom som si myslel, že by to mohlo bežať lepšie pri vyššej rýchlosti, pretože dodatočný prietok vzduchu pomôže ochladiť chladič a studenú stranu motora, čím sa vytvorí väčší teplotný rozdiel a zároveň to môže umožniť motoru bežať pri optimálnejších otáčkach. Tak som sa rozbehol pedálovaním a zapojil som spojku. Nešľape do pedálov. Videli ste bicykel poháňaný riadiacím motorom? Nemôžem povedať, že nie. Dobrý deň, pane. Dobrý deň. Čo to pre Boha je? Určite to beží lepšie pri vyššej rýchlosti. Neviem, či tu dosiahne výkonové pásmo, či ide optimálne otáčky z hľadiska účinnosti, alebo je vodné chladenie jednoducho lepšie pri vyššej rýchlosti. Stále to však nestačí na to, aby si udržal stálu rýchlosť. Hej. Je to blízko. Je to naozaj blízko. Správne? Takže teraz je na rade Sam na bicykli Sterling. Bude zaujímavé, ako Sam ohodnotí tento bicykel, pretože váži asi o 20 kg menej ako ja. Takže ten malý výkon motora mu môže pomôcť o niečo viac ako mne. Takže zníženie hmotnosti umožňuje motoru dať veľmi malý výkon, ale ako to pôjde, keď to Sam vyskúša pri vyššej rýchlosti? Och, to ma naozaj poháňa dopredu. Je super, ako to znie.
Aj keď motor poskytuje len veľmi malú pomoc, nevezie ma to do žiadneho kopca. Ale myslím si, že je dôležité si uvedomiť, že s niekoľkými relatívne malými úpravami sa motor zmenil z tohto It's actually running. na toto. A myslím si, že sa bude točiť oveľa rýchlejšie zvýšením prenosu tepla vo vnútri motora, čo by umožnilo lepší prevodový pomer na dosiahnutie väčšieho krútiaceho momentu a možno aj udržiavanie konštantnej cestovnej rýchlosti. Ale zatiaľ vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie.